Modlitba za dobrú smrť. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milovaný Otče, každým dňom sa približujem čoraz bližšie ku koncu môjho pozemského putovania. Čakáš na mňa za prahom smrti, aby si ma voviedol do brány svojho kráľovstva radosti. Nauč nás všetkých, mladých aj starých, múdremu putovaniu k Tebe. A keď nadíde večer života s utrpením staroby, zvlášť s utrpením osamotenia, rozjasni nám tento najťažší a najdôležitejší úsek cesty úsvitom Tvojho večného rána. Len v Tvojich lúčoch Tvojej pravdy a lásky neupadneme do horkosti staroby, ale budeme uprostred svojich najbližších stále rásť a dozrievať pre Teba. Práce, ktoré sme splnili dávnejšie, a zásluhy, ktoré sme nadobudli, nás neoslobodzujú od toho, aby sme prijímali nové námahy a dozrievali do konca, až do chvíle radostného stretnutia s Tebou tvárou v tvár navždy. Amen.